Som rád a vďačný Bohu, že som si mohol vypočuť tie isté slova, ktoré mi hovoril môj brat, že sa našiel konečne niekto, kto povedal nekompromisnú pravdu. Preto som si to video stiahol a vkladám ho sem, aby ste mohli počuť sami, že nebol to len brat a ani ja, ale našiel sa konečne i niekto iný, ktorý predniesol krásnu pravdu. A áno, môžem s istotou potvrdiť, že som spoznal len jednoho jediného, takého človeka, ktorý takto kráčal s Bohom. A ja som Bohu vďačný, že som naozaj spoznal jedného jediného vyvoleného, ktorý bol už dávno označený Božou pečaťou. Na vlastné oči som ho celý čas videl a neustále počul. Moje srdce sa zaraďovalo, keď som počúval toto video, lebo som tam videl brata. Nie je dôležité, ako ho videli ľudia, či jeho vlastná manželka, je dôležité, ako ho videl Boh a na vlastné oči som videl, že tento brat je označený a vyvolený, veď sám Pán o ňom vydal svoje pravdivé svedectvo. A ja, učeník Pána Ježiša Krista, sa radujem, že som ako jediný ostal verný tejto pravde a mohol som kráčať po boku vyvoleného, ktorý sa o mňa neustále staral. Totiž sám Pán sa o mňa staral, takisto v tele človeka, v synovi človeka. Vďaka patrí len Bohu za všetko, čo pre mňa urobil. Pamätám, keď mi brat povedal, keď vydržíš a budeš sa ma držať a budeš mi veriť, sľubujem ti, že ťa dovediem až do konca, do cieľa k Pánovi a postarám sa o teba. A naozaj, tento vyvolený žil podľa Boha a tak, ako ho Pán viedol, koľko múdrosti mu dal, koľko zjavenia dokonalého poznania Božieho slova, Boh mu zjavil svoj Boží plán, oznámil svoj proces. Z tisíce ľudí, ktorým hlásal tento vyvolený, je smutné, že som ostal ja sám jediný. Pán hovorí, mnohé zlo musí vytrpieť spravodlivý, Pán ho však z každého vyslobodí, chráni mu všetky kosti, ani jediná sa mu nezlomí. Zloba usmrtí bezbožníka, kto nenávidí spravodlivého, bude pikať. Pán vykúpi dušu svojich služobníkov, nikto z tých, čo sa utiekajú k nemu, nebude pikať. Žalmy 34. kapitola, verše 20 až 23. Ja sám som utekal dennodenne k spravodlivému, lebo som vedel, že je od Boha ten vyvolený a už dávno označený. Jeden jediný zo všetkých, ktorým priniesol živého Boha, živé mocné slovo Pána. Tento vyvolený ako jediný neprijal učenie z človeka, ale od samotného živého Boha. Pán ich nazýva takto. To sú tí, čo sa nepoškvrnili so ženami, lebo sú panici. Tí nasledujú baránka kamkoľvek ide. Tí boli vykúpení spomedzi ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. Zjavenie 14. kapitola, verš 4. Tak si to vypočujte všetko a nech sa vás to dotkne vaše srdce a konečne si vstúpite do svedomia a všetko si priznáte, každú jednu jedinú lož, klamstvo, podvácne duchovné a telesné smilstvo, vašu neprávosti, ktorú ste si tak obhajovali vo svete. Proste si to priznajte všetko a hľadajte celým úprimným srdcom Boha. Snad sa nad vámi Pán zľutuje. Amen. V živote sú veci, ktorým skutočne rozumie len málo kto. Pravdy, ktoré sú skryté pred masami, ale zjavené tým, ktorí boli vyvolení. Boh počas dejín označoval svoj ľud nie viditeľnými znakmi, ale duchovnými pečaťami, ktoré ho odlišujú od zvyšku sveta. Tieto znaky sú neviditeľné pre ľudské oko, no nepopierateľné pre tých, ktorí ich nosia. Možno by ste si mysleli, že byť vybraný znamená žiť pokojný život plný pohodlia a luxusu, ale realita je oveľa hlbšia. Praví vyvolení nemerajú svoju hodnotu bohatstvom alebo peniazmi, ani nehľadajú prchavé potešenia tohto sveta. Namiesto toho v sebe nesú niečo oveľa väčšiu identitu, ktorá ich odlišuje od účelu, ktorý horí hlboko v ich dušiach. A tu je to, čo by vás mohlo šokovať. Nie každý, kto tvrdí, že nasleduje Boha, je ním skutočne poznačený. Existuje jasný rozdiel medzi tými, ktorí jednoducho hovoria jeho meno, a tými, ktorí sú zapečatení jeho duchom. Otázka znie, nosíte tieto značky? Mnohí žijú svoj život vo viere, že sú na správnej ceste a sú presvedčení, že len ich viera stačí.
Ale viera bez dôkazov, bez premeny je prázdna. Biblia odhaľuje, že pravé Božie deti nesú 7 nepopierateľných znakov. Znaky, ktoré nemožno sfalšovať, kúpiť alebo napodobniť. Tieto znaky oddeľujú vyvolených od oklamaných, pravých od falošných. Musíte vedieť, aké sú tieto značky. Musíte sa preskúmať vo svetle Božej pravdy, pretože na konci dňa sú len 2 druhy ľudí. Tí, ktorí nesú jeho znaky, a tí, ktorí nie. To, čo sa chystáte počuť, nie je všeobecne známe. Nie je to niečo, čo budete počuť od hocikoho. Tieto pravdy sú zjavené iba tým, ktorí sú ochotní hľadať, počúvať a odovzdať sa Božiemu povolaniu. Ak ste stále tu, znamená to, že hľadáte niečo hlbšie, niečo skutočné. A sľubujem vám, že na konci tohto videa sa uvidíte spôsobom, akým ste to nikdy predtým nevideli. Táto cesta sa len začína a to, čo sa chystáte objaviť, môže zmeniť spôsob, akým všetko vidíte. Premenené srdce. Teraz sa ťa chcem spýtať na niečo dôležité. Viem, že tvoj čas je cenný, ale si tu, pretože si oddaný láske k Bohu. Premenené srdce je prvým a najnespornejším znakom vyvolených. Bez toho na ničom inom nezáleží. Človek môže mať znalosť písma, zapojiť sa do náboženských aktivít a dokonca sa môže javiť ako spravodlivý pred ostatnými. Ale ak ich srdce zostane nezmenené, nepatria Bohu. Biblia je jasná. Boh sa nepozerá na vonkajší vzhľad, ale na srdce. V Ezechielovi 36:26. Boh sľubuje: dám vám nové srdce a nového ducha do vášho vnútra. Odstránim kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce z mäsa. Toto nie je povrchná zmena. Nie je to o modifikácii správania alebo osvojení si súboru náboženských rituálov. Ide o úplnú premenu zvnútra von. Myslí na Saula, prenasledovateľa kresťanov. Bol horlivý vo svojich náboženských aktivitách, no jeho srdce bolo ďaleko od Boha. Až keď stretol Ježiša na ceste do Damasku, jeho srdce sa skutočne premenilo, stal sa Pavlom, mužom, ktorého celý život bol presmerovaný mocou Božej lásky. Toto sa stane vyvoleným. Nezostávajú rovnaké. Premena srdca je nezameniteľná, mení to, ako milujete, ako hovoríte, ako myslíte a ako narábate s hojnosťou a bohatstvom. Posúva to tvoje priority? Predtým, ako peniaze a luxus mohli byť vašim hlavným cieľom. Ale teraz ich vidíte ako dočasné pominuteľné. Uvedomujete si, že skutočné bohatstvo sa nenachádza v materiálnych statkoch, ale v pokladoch uložených v nebi. Všimli ste si niekedy, ako sa niektorí ľudia napriek tomu, že majú všetky peniaze na svete, stále cítia prázdni, ženú sa za bohatstvom. Mysliac si, že im to prinesie bezpečnosť, ale vo vnútri zostávajú nepokojní. Je to preto, že bohatstvo bez Boha zanecháva prázdnotu, ktorú nemožno vyplniť. Ale keď mu patrí vaše srdce, aj keď máte málo, ste nadmieru bohatí. Keď Boh zmení srdce človeka, zmenia sa aj jeho túžby. Už sa nesnažia oslavovať seba, ale oslavovať Boha. Už ich nepohlcuje chamtivosť, ale hlboký zmysel pre účel. Nemerajú svoju hodnotu tým, čo majú, ale tým, komu patria. Vyvolení tomu rozumejú, vedia, že ich identita sa nenachádza v peniazoch z ich postavenia alebo úspechoch, ale v skutočnosti, že sú deťmi toho najvyššieho. Boli kúpené za cenu Ježišovej krvi a preto nežijú pre seba, ale pre toho, kto ich vykúpil. Ale je tu niečo zásadné. Nie každý, kto tvrdí, že nasleduje Boha, skutočne zažil túto premenu. Mnohí hovoria, že veria, ale ich srdcia zostávajú nezmenené. Stále sa ženú za tými istými vecami ako svet, stále uprednostňujú bohatstvo pred vierou, pohodlie pred obetou. Vyvolení sú iní, vidia cez podvod dočasného, potešenia a usilujú sa o to, čo je večné. Takže otázka znie, či bolo vaše srdce premenené, či ste sa skutočne odovzdali Bohu spôsobom, ktorý vo vás všetko zmení, alebo sa stále držíte starých vzorov, starých túžob a prázdnych sľubov sveta. Prvým znakom vyvolených je srdce, ktoré už nepatrí samo sebe, je to srdce zlomené, pretvorené a obnovené Božou láskou. A keď sa to stane, nič nezostane rovnaké. Teraz si nájdite chvíľku a zamyslite sa. Rezonuje vo vás tento prvý znak?
Zažili ste túto premenu vo svojom živote, pretože to, čo príde, ešte viac prezradí, čo to skutočne znamená byť oddaný Bohu. V neochvejnej láske k pravde je zásadný rozdiel medzi tými, ktorí pravdu počujú len tak, a tými, ktorí ju prijímajú s neochvejným presvedčením. Mnohí ľudia tvrdia, že nasledujú Boha, ale keď sú konfrontovaní s tvrdými pravdami, ktoré spochybňujú ich pohodlie, ich ambície a spôsob života, odvracajú sa. Vyvolení sú rôzni, nepočúvajú len pravdu, túžia po nej, aj keď je to nepohodlné, aj keď ich to stojí všetko. Biblia varuje pred časom, keď ľudia už neznesú zdravú náuku, namiesto toho budú hľadať učenia, ktoré sú v súlade s ich túžbami, pričom uprednostnia pohodlie pred presvedčením pred zásadou. Tento čas je teraz, vidíme to všade, posolstvá, ktoré uprednostňujú seba pred odovzdaním sa, bohatstvo pred múdrosťou, luxusom pred svetosťou. Svet nám hovorí, že láska znamená prijať všetko, ale pravá láska, Božia láska opravuje, zušľachťuje a premieňa. Vyvolení nerobia kompromisy v pravde, pretože chápu, že pravda nie je len myšlienka, je to osoba. Sám Ježiš vyhlásil, že ja som cesta, pravda a život, Ján 14:6. Odmietnúť pravdu znamená odmietnúť ho. Premýšľať o tom, mladý muž prišiel za Ježišom hľadajúc večný život, presvedčený, že už je na správnej ceste. Ale keď mu Ježiš povedal, aby predal svoj majetok a nasledoval ho, mladý muž odišiel zarmútený. Prečo? Pretože miloval svoje bohatstvo viac, ako miloval pravdu, ktorú chcel spasiť. Ale nie za cenu svojho pohodlia chcel Boha, ale chcel si zachovať aj svoje bohatstvo, prepich, postavenie a nakoniec si vybral dočasné pred večným. Vyvolení nie sú takí, keď počujú pravdu, neustúpia, keď ich Boh vyzýva, aby opustili niečo, čo poslúchajú, vedia, že peniaze, bohatstvo a majetky nie sú sami o sebe zlé. Ale keď sa stanú dôležitejšími ako Boh, stanú sa reťazmi. Všimli ste si niekedy, ako sa niektorí ľudia bránia pravde, keď to spochybňuje ich životný štýl? Budú akceptovať Boha, pokiaľ nebude zasahovať do ich ambícií, ich finančných honieb, ich túžob po kontrole, ale vyvolení sú iní. Nehľadajú pravdu pre pohodlie, ale pre premenu. Sú ochotní vzdať sa všetkého, čo stojí medzi nimi a Bohom, aj keby ich to stálo ich bohatstvo, povesť alebo vzťahy. V 2. Timotejovi 4:3 Pavol varuje: príde totiž čas, keď ľudia neznesú zdravú náuku, ale podľa vlastných žiadostí sa budú zháňať za učiteľmi, aby im šteklili uši. Žijeme v dobe, keď mnohí uprednostňujú motivačné reči pred biblickou pravdou, posolstvá blahobytu pred výzvou k svetosti. Ale vyvolení uznávajú, že pravá láska nezatajuje tvrdé pravdy, hovorí ich, aj keď sú nepríjemné. Pravda má moc, odhaľuje temnotu, rozbíja podvod a oslobodzuje ľudí. Ale nie každý chce byť slobodný. Niektorí uprednostňujú ilúziu bezpečia, pohodlie polopravd pred ilúziou, že môžu slúžiť Bohu aj bohatstvu bez následkov. Ale Ježiš jasne povedal, že nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Buď budeš jedného nenávidieť a druhého milovať, alebo budeš oddaný jednému a druhým opovrhovať. Nemôžeš slúžiť aj Bohu, aj peniazom. Matúš 6:26. Znamená to, že Boh je proti bohatstvu? Nie. Abraham bol bohatý, Job bol po svojich skúškach obnovený k väčšej prosperite, Šalamúnovi bolo dané bohatstvo, nadmieru, ale rozdiel je v tom, že títo muži neslúžili svojmu bohatstvu, ale Bohu. Pochopili, že bohatstvo je nástroj, nie Boh, luxus je dočasný, ale pravda je večná. Vyvolení nemerajú svoj život finančným úspechom, ale svojou poslušnosťou Bohu. Nepýtajú sa, koľko môžem získať, ale ako veľmi sa môžem vzdať, že sú ochotní odísť od čohokoľvek, čo konkuruje ich oddanosti Kristovi. Tak čo ty? Miluješ pravdu natoľko, že sa ňou necháš zmeniť, alebo ju prijímaš len vtedy, keď je v súlade s tvojimi túžbami? Pristihli ste sa niekedy, že odporujete Bohu, pretože jeho pravda si vyžadovala niečo ťažké? Toto je druhé znamenie vyvolených. Neohýbajú pravdu, aby zodpovedala ich životom.
Ohýbajú svoje životy tak, aby zodpovedali pravde a preto sú neotrasiteľné. Nedajú sa oklamať, nedajú sa kúpiť a nikdy nevymenia večné bohatstvo za dočasné pohodlie. Ale je tu ešte niečo hlbšie, čo odlišuje vyvolených. Niečo, čo sa prejaví v najťažších chvíľach života. Počúvajte ďalej. Pretože to, čo príde, je skúška, ktorú môžu vydržať len skutoční vyvolení. Vytrvalosť cez skúšky. Existuje bolestivá, no nepopierateľná realita o tom, že vyvolení nežijú ľahké životy. Testujú sa rafinované a dávajú do ohňa. Mnohí veria, že nasledovanie Boha by malo priniesť okamžité požehnanie, bohatstvo a pohodlie. Biblia však vykresľuje iný obraz, v ktorom tí, ktorí boli skutočne vyvolení Bohom, prechádzajú utrpením a skúškami, ktoré testujú ich vieru až do jej podstaty. Sám Ježiš povedal svojim učeníkom v tomto svete, že budete mať problémy, ale vzchopte sa. Premohol som svet. Ján 16:33. Všimnite si, že nepovedal, že môžete mať problémy, ale budete. Vyvolení nie sú oslobodení od utrpenia, sú ním posilnení. Pozri sa na život Jóba. Bol to muž nesmierneho bohatstva, rešpektovaný a prosperujúci, no v jedinom okamihu prišiel o všetko svoje bohatstvo, rodinu, zdravie. Ale Jóba nebolo to, čo mal, ale ako reagoval, keď mu všetko zobrali. Odmietol prekliať Boha, odmietol zanechať svoju vieru a nakoniec ho Boh pre jeho vytrvalosť obnovil a požehnal ešte viac ako predtým. To isté platí pre nás dnes. Skúšky prichádzajú v mnohých podobách, niektoré strácajú finančnú stabilitu, iní čelia odmietnutiu, zrade alebo dokonca prenasledovaniu pre svoju vieru, ale vyvolení sa nevzdávajú. Chápu, že ich utrpenie nie je bezvýznamné. Každé utrpenie, ktoré znášajú, má účel, ktorý Boh používa, aby ich zušľachtil, aby oddelil pravé od falošného, aby posilnil ich vieru, aby sa stali neotrasiteľnými. Niektorí ľudia nasledujú Boha len vtedy, keď sa im darí, sú verní, keď je ich bankový účet plný, keď je ich zdravie pevné, keď je život pohodlný. Ale keď prídu ťažkosti, odvrátia sa, spochybňujúc Boha, sťažujúc sa a strácajú odvahu. Toto je rozdiel medzi tými, ktorí sú skutočne vyvolení, a tými, ktorí nie sú vyvolení, zostávajú verní nie preto, že ich okolnosti sú ľahké, ale preto, že ich viera je skutočná. Biblia hovorí: blahoslavený muž, ktorý odolá v skúške, lebo keď sa osvedčí, príjme veniec života, ktorý Pán prisľúbil tým, čo ho milujú. Jakubov list 1:12. Toto je odmena za vytrvalosť. Tí, ktorí vydržia, ktorí neváhajú, ktorí sa držia svojej viery, aj keď sa všetko okolo nich rozpadá, sú tí, ktorí dokazujú, že sú skutočne vyvolení. Spomeňte si na Daniela. Bol odvedený z domu, prinútený žiť v cudzej krajine, obklopenej kultúrou, ktorá uctievala falošných bohov. Napriek tomu nikdy nerobil kompromisy, ani keď čelil brlohu života, zostal neochvejný. A pre jeho neochvejnú vieru ho Boh nielen vyslobodil, ale aj povýšil v očiach kráľov. Ten istý Boh, ktorý zachránil Daniela, ten istý Boh, ktorý obnovil Jóba, je Boh, ktorý dnes kráča so svojimi vyvolenými. A tu je niečo mocné. Skúšky sú často znakom toho, že ste skutočne vyvolení. Nepriateľ neútočí na tých, ktorí nie sú hrozbou, ak sa ocitnete pred ťažkosťami a výzvami opozície, ktoré sa zdajú byť neúprosné. Nemusí to byť preto, že ste Bohom zabudnutí, ale preto, že ste oddelení od Neho. Svet učí, že bohatstvo, luxus a úspech sú konečnými cieľmi, ale vyvolení chápu, že skutočné bohatstvo sa nemeria v peniazoch, ale vo viere rafinovanej ohňom. Nenaháňajú sa za dočasnú prosperitou, hľadajú večnú slávu. A pamätajte, že tieto skúšky nie sú koncom vášho príbehu. Pre vyvolených každé utrpenie vedie k niečomu väčšiemu, ale na tých, ktorých Boh označil, je niečo ešte hlbšie. Niečo, čo ovplyvňuje každý aspekt ich života a formuje nielen ich osud, ale aj spôsob, akým každý deň žijú. Sledujte, pretože to, čo príde ďalej, odhaľuje túžbu, ktorú majú len skutočne vyvolení. Túžba po svetosti
je niečo nepopierateľné na tých, ktorí sú skutočne vyvolení Bohom. Nie je to len ich viera, ich vytrvalosť alebo znalosť písma, je to niečo hlbšie. Neotrasiteľná túžba po svetosti. Nechcú byť len lepšími ľuďmi, chcú byť oddelení. Túžia byť čistí, aby boli iní, aby žili spôsobom, ktorý sa páči Bohu, bez ohľadu na to, čo robí svet okolo nich. Biblia to objasňuje, ale tak ako je svätý ten, ktorý vás povolal, buďte svätí vo všetkom, čo robíte. Lebo je napísané, buď svätý, lebo ja som svätý. 1. list Petra 1, 15 až 16 až. Toto nie je návrh, je to príkaz. Svetosť nie je pre vyvolených voliteľná, je to definujúca známka toho, kým sú. Veľa ľudí verí, že pokiaľ veria v Boha, môžu žiť ako chcú. Ale vyvolení chápu, že viera bez poslušnosti je prázdna, neusilujú sa o svetosť, pretože sa boja trestu. Usilujú sa oň, pretože milujú Boha. Ich srdcia sú transformované a táto transformácia mení všetko, ako myslia, ako hovoria, ako trávia svoj čas. Niektorí z najvernejších Božích služobníkov, Jozef, Daniel a Abraham, boli ľudia s veľkým vplyvom a bohatstvom, ale to, čo ich odlišovalo, nebolo ich bohatstvo, ale ich oddanosť čistote uprostred skazeného sveta. Pozri sa na Jozefa. Bol hodený do jamy, predaný ako otrok a neskôr sa stal mocným vládcom v Egypte. Mal prístup ku všetkému, k peniazom, moci, luxusu, ale keď čelil pokušeniu, keď sa ho Putifárova žena pokúšala zviesť, neváhal a utiekol. Prečo? Pretože chápal, že nejaká moc ani potešenie nestojí za kompromisy jeho svetosti pred Bohom. Toto robia vyvolení, strážia svoje srdcia, nezahrávajú sa s hriechom, nesnažia sa vidieť, ako blízko sa môžu dostať na okraj bez pádu, kráčajú v čistote. Nie preto, že musia, ale preto, že chcú. Ale tu je výzva. Svetosť je drahá, často znamená stáť sám. Znamená to robiť rozhodnutia, ktorým iní nerozumejú. Znamená to povedať nie veciam, ktoré svet oslavuje. Svet nám hovorí, aby sme sa usilovali o potešenie, aby sme sa hnali za väčším bohatstvom, väčším úspechom, viac pôžitkárstvom. Ale vyvolení nie sú vedení svojimi túžbami, sú vedení Duchom Božím a tu je niečo mocné. Svetosť nie je len o tom, čomu sa vyhýbaš. Ide o to, o čo sa usilujete. Ide o naháňanie sa za spravodlivosťou. Držia sa toho, čo je správne. Mali ste niekedy pocit, že medzi seba nezapadáte, ako veci, ktoré vás kedysi uspokojovali, už nerobíte. Toto je znak toho, že niekto bol premenený Bohom, on vás oddeľuje, robí vás odlišnými. Ale svetosť je to o odrážaní Božieho charakteru. Je to o kráčaní v láske, v trpezlivosti, v pokore. Je to o zaobchádzaní s bohatstvom a úspechom. Ale ako nástroje, ktorému slúžia. Vyvolení chápu, že skutočné bohatstvo nepochádza z toho, čo vlastnia, ale z toho, kým sú v Kristovi. Nemerajú svoj život podľa majetku, ale podľa svojej poslušnosti. A preto im svet nerozumie. Pre svet sa svetosť javí ako obmedzenie, ale pre vyvolených je to sloboda. Je to sloboda žiť bez okov hriechu, bez váhy kompromisov, bez viny polovičatej oddanosti. Ale je tu ďalšie znamenie vyvoleného niečoho, čo sa prejavuje v každej časti ich života. Nejde len o to, ako žijú, ale ako sa spájajú s Bohom, pretože tí, ktorí sú skutočne vyvolení, neveria len v modlitbu, ale sú na nej závislí. A čo príde potom, ukáže prečo. Život v silnej modlitbe. Na tých, ktorí sú skutočne vyvolení Bohom, je niečo nepopierateľné, nie sú to len ľudia viery, ale ľudia modlitby. Ale nie hociaká modlitba. Modlitba, ktorá hýbe horami, posúva atmosféru a prináša vôľu neba na zem. Vyvolení nevnímajú modlitbu ako náboženskú povinnosť alebo poslednú možnosť v čase krízy. Vidia to ako svoje záchranné lano, ich spojenie so samotnou prítomnosťou Boha. Biblia nám prikazuje modliť sa bez prestania. 1. Tesaloničanom 5:17. Ale čo to vlastne znamená? Znamená to tráviť hodiny v kostole opakovaním tých istých slov? Nie. Znamená to žiť v neustálom spojení s Bohom. Znamená to, že modlitba nie je len niečo, čo robíte, je to, kým ste.
Pozrite sa na životy najväčších mužov a žien v písme. Neboli len ľuďmi poznania alebo múdrosti, boli ľuďmi modlitby. Daniel sa modlil 3-krát denne, aj keď to znamenalo čeliť smrti v jame levovej. Eliáš sa modlil a z neba padol oheň. Hanach sa modlila a jej neplodné lono sa otvorilo. Sám Ježiš Boh v tele sa neustále utiahol, aby sa modlil. Ak Ježiš, Syn Boží, potreboval modlitbu, o čo viac my, ale je tu niečo dôležité. Vyvolení sa nemodlia len preto, aby dostali veci od Boha. Nepovažujú modlitbu za transakciu, v ktorej žiadajú len bohatstvo, úspech alebo luxus. Modlia sa, pretože túžia byť v Božej prítomnosti. Modlia sa, pretože vedia, že skutočné bohatstvo sa nemeria v peniazoch, ale v dôvernosti s Bohom. Mnohí vidia modlitbu ako spôsob, ako získať viac peňazí, viac ovplyvniť väčší úspech. Ale vyvolení vidia modlitbu ako spôsob, ako dať zo seba viac zo svojich srdc, viac zo svojej oddanosti. Nie sú sústredení na to, čo pre nich Boh môže urobiť. Zameriavajú sa na to, ako sa môžu zosúladiť s jeho vôľou, a preto majú ich modlitby silu. Nie sú to slabé prázdne slová, sú to vyhlásenia viery, ktoré otriasajú kráľovstvom temnoty. Modlia sa s autoritou vediac, že keď hovoria, nebo počúva. Ale tu je niečo, čo si málo kto uvedomuje. Najväčšie modlitby sa často rodia v najhlbších bojoch. Vyvolení sa učia modliť nie vo chvíľach útechy, ale vo chvíľach zúfalstva. Keď sa všetko rúca, keď nemajú peniaze, nie sú istoty, nie cesty von, vtedy sa najviac tlačia do Boha. Pozri sa na Joba potom, čo stratil všetko, svoje bohatstvo, rodinu, zdravie. Neodvrátil sa od Boha, padol na zem, v uctievaní kričal, ale nenadával, spýtal sa. Ale neopustil svoju vieru a nakoniec, pretože zostal verný v modlitbe, Boh mu všetko vrátil a ešte viac. Toto je rozdiel medzi vyvolenými a všetkými ostatnými. Vyvolení sa nemodlia len vtedy, keď sú veci dobré, ale modlia sa, keď sa veci rúcajú. Modlia sa, keď nerozumejú. Modlia sa, keď im svet hovorí, aby sa vzdali, a preto je ich viera neotrasiteľná. Ale tu je otázka, ako vyzerá tvoj modlitebný život? Je to silné, konzistentné, naplnené vierou, alebo je to niečo, na čo sa obrátite, len keď niečo potrebujete? Modlíš sa smelo s vedomím, že ťa Boh počuje, alebo váhaš a nevieš, či tvoje slová skutočne majú význam. Vyvolení poznajú pravdu, modlitba nie je len o zmene situácií, ale o ich zmene. Formuje ich srdcia, spája ich túžby s Bohom a posilňuje ich vieru. A to je dôvod, prečo sa nikdy neprestanú modliť. Ale je tu ešte viac, čo odlišuje vyvolených. Nie je to len ich viera, ich svetosť alebo ich modlitby. Je tu ešte niečo väčšie, čo nepochybne dokazuje, kto skutočne patrí Bohu. A to, čo príde potom, odhalí neklamný dôkaz o tom, kto vlastne sú vyvolení. Ovocie, ducha. Existuje niečo, čo sa nedá sfalšovať. Niečo, čo oddeľuje skutočne vyvolených od tých, ktorí len tvrdia, že nasledujú Boha. Nejde o to, koľko písma poznajú, ako často chodia do kostola alebo koľko náboženských slov hovoria. Je to niečo hlbšie, niečo, čo prirodzene plynie z ich života. Je ovocím ducha. Ježiš dal jasne najavo, že ich poznáte podľa ich ovocia. Matúš 7:16. Vyvolení nie sú identifikovaní podľa slov, ale podľa dôkazov ich premeny. A týmto dôkazom nie je materiálne bohatstvo, postavenie alebo luxus, je to láska, radosť, pokoj, trpezlivosť, láskavosť, dobrota, vernosť, jemnosť a sebaovládanie. Galatianom 5:22-23. Premýšľať o tom, strom spoznáte podľa ovocia, jabloň nemusí oznamovať, že ide o jabloň, jednoducho vidíte, ako rastú jablká, rovnako tak tí, ktorí sú skutočne vyvolení Bohom, to nemusia dokazovať argumentmi alebo titulmi, ich životy hovoria hlasnejšie ako ich slová. Problém je dnes v tom, že veľa ľudí verí, že byť vybraný znamená mať vonkajší úspech. Myslia si, že to znamená mať vplyv na bohatstvo a pohodlie. Ale Biblia nehovorí, že ich spoznáte podľa ich bohatstva. Nehovorí, že ich spoznáte podľa ich sociálneho postavenia. Hovorí,
podľa ich ovocia. Pozri sa na život Ježiša, neprišiel na zem ako bohatý kráľ, nehľadal moc, ani luxus, kráčal v pokore, v láske, v obeti. Nemal domov, ani bohatstvo, ani pozemský trón a predsa mal väčšiu moc ako ktorýkoľvek vládca, väčšiu autoritu ako ktorýkoľvek kráľ. Prečo? Pretože priniesol ovocie ducha v jeho najčistejšej podobe. Vyvolení sú rovnakí. Nehľadajú potvrdenie od sveta. Nemerajú svoj úspech peniazmi, slávou alebo majetkom. Namiesto toho to merajú tým, do akej miery odrážajú Krista. Ale prinášať ovocie nie je vždy ľahké. Vyžaduje si to odovzdanie sa. Vyžaduje si to zomrieť sám sebe. Ježiš povedal, že ak pšeničné zrno nepadne na zem a nezomrie, zostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľa ovocia. Ján 12:24. Vyvolení tomu rozumejú, vedia, že ak chcú skutočne žiť, musia najprv zomrieť svojim sebeckým túžbám, svojej pýche, veciam, ktoré ich kedysi ovládali. A keď sa im stane niečo úžasné, začnú sa milovať spôsobom, o ktorom si nikdy nemysleli, že je to možné. Nachádzajú radosť aj v utrpení, kráčajú v pokoji, aj keď je všetko okolo nich v chaose. Stávajú sa trpezlivými, láskavými, vernými, neveria len v Boha. Stávajú sa živým dôkazom jeho prítomnosti. Stretli ste už niekoho, kto vyžaruje Božiu prítomnosť? Niekoho, s kým sa len tým, že ste v ich blízkosti cítite bližšie? To je ovocie ducha. Nedá sa predstierať, nedá sa vyrobiť. Je to znak niekoho, kto bol skutočne premenený. Ale tu je výzva. Mnohí tvrdia, že nasledujú Boha, ale ich životy rozprávajú iný príbeh. Hovoria o láske, ale držia sa horkosti. Kážu o pokoji, no sú plní strachu. Tvrdia si vieru, ale žijú pohltení chamtivosťou. Vyvolení sú iní. Ich premena je skutočná a dôkaz je v ich ovoci. Takže tu je otázka, čo o vás hovorí váš život? Keď sa na teba ľudia pozerajú, vidia dôkaz Božej prítomnosti? Vidia lásku, radosť, pokoj alebo vidia niečo iné? Toto je jeden z najjasnejších znakov vyvolených. Nenachádza sa v slovách, ale v skutkoch, a keď je prítomné ovocie ducha, nemožno poprieť, komu skutočne patríte. Ale je tu ešte jedno konečné znamenie vyvolených. Ten, ktorý zapečatí všetko, o čom sme hovorili, je konečným dôkazom. Nepopierateľné znamenie, ktoré oddeluje Boží ľud od zvyšku sveta. A ak toto máš, môžeš si byť istý, že mu patríš. Pripravte sa, pretože to, čo príde potom, odhalí tých najmocnejších. Pečať Božiu. Existuje jeden konečný znak, ktorý odlišuje vyvolených od zvyšku sveta. Nie je to niečo, čo si môžete kúpiť falošne alebo dosiahnuť ľudským úsilím, je to niečo, čo môže na svoj ľud vložiť iba sám Boh. Je to Božia pečať. Biblia to hovorí jasne. A nezarmucujte Svätého Ducha Božieho, s ktorým ste boli spečatení na deň vykúpenia. Efezanom 4:30. Táto pečať nie je viditeľná značka, ale je nepopierateľná. Je to dôkaz toho, že človek patrí Bohu, že bol oddelený pre niečo väčšie, že nesie večnú identitu, ktorú nemožno vymazať. V celom písme Boh vždy označoval svoj ľud. V starom zákone vyčlenil Izrael a dal mu zákony a príkazy, ktoré ho odlišovali od okolitých národov. V Novom zákone označil svojich nasledovníkov Duchom Svätým pečaťou, ktorá ich označila za svojich. A v posledných dňoch kniha Zjavenia hovorí o konečnom strope, kde bude Boží ľud neomylne oddelený od zvyšku sveta. Táto pečať nie je pre každého. Nie je daná tým, ktorí jednoducho tvrdia, že veria. Dáva sa tým, ktorí žijú v poslušnosti, ktorí kráčajú vo viere, ktorí sa plne odovzdajú do vôle Božej. Veľa ľudí chce výhody vyplývajúce z toho, že sú vyvolení, ale len málo kto je ochotný zaplatiť cenu pravého učeníctva. Pozrite sa na Noého. Žil v čase veľkej skazenosti, v čase, keď sa celý svet odvrátil od Boha. No pretože bol verný, pretože chodil v poslušnosti, Boh ho zapečatil vo vnútri archy a chránil ho pred súdom, ktorý prišiel na zem. To isté platí aj dnes. Svet sa vzdialuje od Boha. Ľudia sa ženú za bohatstvom, úspechom a luxusom a veria,
že tieto veci im prinesú istotu, ale nakoniec obstoja len tí, ktorých Boh zapečatí. Vydržia len tí, ktorí mu skutočne patria. Táto pečať nie je o náboženstve, nie je o dodržiavaní pravidiel alebo tradícií, ide o vzťah, ide o poznanie Boha, ktorý s ním osobne kráča každý deň, je naplnený jeho duchom a žije podľa jeho vôle. Vyvolení tomu rozumejú, neveria v peniaze, ktoré vlastní alebo v ľudské úspechy, dôverujú iba Bohu, vedia, že ich skutočné bohatstvo nie je v tom, čo vlastnia, ale v tom, kto ich vlastní. Ale tu je niečo, čo musíte pochopiť, že to, že ste zapečatení Bohom, neznamená, že nebudete čeliť skúškam. To neznamená, že nebudete testovaní. V skutočnosti bude nepriateľ bojovať ešte tvrdšie proti tým, ktorí nesú toto označené ale. Žiadny útok, žiadna výzva, žiadna búrka nemôže odstrániť to, čo na teba Boh vložil. To je dôvod, prečo zvolení kráčajú s dôverou. Nežijú v strachu, pretože vedia, že patria Bohu, nerobia kompromisy, pretože vedia, že boli oddelení, nehľadajú schválenie sveta, pretože už majú schválenie jediného, na ktorom skutočne záleží. A teraz otázka znie, máte túto pečať? Skutočne si odovzdal svoj život Bohu spôsobom, ktorý ťa navždy poznačí? Alebo si žil jednou nohou vo svete a jednou nohou vo viere? Prichádza čas, keď je rozdiel medzi vyvolenými a zvyškom sveta. Bude nezameniteľný a keď ten deň príde, nebude existovať žiadna stredná cesta. Buď budeš zapečatený Bohom, alebo budeš označený svetom. Tak si vezmi túto chvíľu na zamyslenie. Tu nejde o strach, ale o pravdu. Ide o to vedieť, kde stojíte. Je to o voľbe, ktorá určí vašu večnosť. A teraz všetko, o čom sme hovorili, vedie k jednému konečnému záveru, ktorý vás vyzve, aby vás inšpiroval a povolal k niečomu väčšiemu. Pretože poznať tieto označené nestačí, musíte sa rozhodnúť, čo urobíte s týmito znalosťami a to, čo príde, je rozhodnutie, ktoré môžete urobiť len vy. Teraz, keď si videl 7 znakov vyvolených, otázkou už nie je, či existujú, ale či existujú vo vás. Naozaj si bol oddelený od tohto sveta? Nesiete tieto nepopierateľné znaky príslušnosti k Bohu? Toto nie je o jednoduchej viere v Boha, dokonca aj démoni veria a trasú sa. Jakub 2:19. Toto je o odovzdaní sa transformácii o živote, ktorý nezameniteľne odráža jeho prítomnosť. Vyvolení nie sú definovaní slovami, ale činmi. Nehovoria o viere, chodia v nej, neuznávajú len pravdu, sú ňou formovaní. Pozrite sa späť na 7 znakov, premenené srdce, neochvejnú lásku k pravde, vytrvalosť v skúškach, túžbu po svetosti, život mocnej modlitby, ovocie ducha a v konečnom dôsledku pečať Božiu. To nie sú vlastnosti, ktoré možno predstierať, sú výsledkom života plne odovzdaného Bohu. Tak si položte otázku. Definujú ma tieto označenia? Lebo pravda je taká. Príde čas, keď už bude neskoro rozhodnúť sa. Biblia nás varuje, že prichádza deň, keď sa pšenica oddelí od buriny, keď sa veriaci oddelia od neveriacich. A v tej chvíli budú stáť len tí, ktorí skutočne patria Bohu.